Čaute fanoušci MMA, tady je Marcel, mám tady dneska vítězného zápasníka UFC, Lajoše Kleina. Lajoši, může nám říct svoje první pocity? Pocity sú neskutočné, neviem, či to viem aj slovami opísať, ale fakt neskutočné. Je to veľké zadozučinenie, že sme na tom fakt tvrdo pracovali, takže veľmi sa teším. První kolo bylo velmi opatrné z tvojej strany a i jeho? Určite áno, pretože som vedel, že to je fakt ťažký zápas, ťažký super pre mňa. Vedel som, že budem lepší vo všetkom, pretože sme naozaj tvrdo pracovali, veril som si naozaj v každom smere, ale nechcel som tam spraviť zbytočnú chybu, lebo by to mohol potrestať, takže som sa snažil byť sústredený po celý zápas, počúvať mojich trénerov, čo mi kričia a robiť to, čo mám. Jak těžké byly ty calf kicky v druhém kole? Vieš čo, nebolo to až také ťažké, pretože mi to kopal vlastne na moju vnútornú nohu, čiže tam to není až také strašné. Samozrejme som to, v podstate v zápase som to aj necítil. Teraz už ako s odstupom času prešiel nejaký čas od zápasu, tak už cítim, že trošku sa to aj zalialo, ale to nie je nič vážne. Myslím si, že ten calf kick by som prežil aj ďalšie 3 kola ešte. Nás tam majú úplne vynikajúci defense? Áno, na to sme presne pracovali. Vedeli sme, že ma bude strhávať na zem, je to šikovný jitser, takže na to bola zameraná príprava na dobrú takedown defense a trestať to v postoji. A překvapil tě něčím soupeř? Práve, že som čakal od neho, že bude fyzicky silnejší, keď budeme v klinčoch, ale myslím si, že som ho tam aj pretáčal a celkom dobre sa mi odtiaľ pracovalo, takže čakal som, že bude na tom po tej fyzickej stránke lepšie. Tak ja by som len chcel odkázať, že im veľmi pekne ďakujem za podporu. Všetko som vnímal počas celého týždňa, čo som tu bol, aj počas celej tej prípravy, aj čo mi píšete ľudia, veľmi si to vážim a budem sa snažiť na to teraz odpísať. Teraz je na to čas, takže som sa sústredil na ten zápas, chcel som ho veľmi vyhrať aj pre vás, takže máme to doma a ideme ďalej. Díky moc. Ďakujem. Mám tady hlavního trenéra MMA, kouče. To som ja. Jak si viděl ty ten zápas? Videl som ho tak, ako ste ho videli vy. Možno trošku som ho viacej prežíval, ale stále celý ten zápas som si bol istý, že ideme správnou cestou. Jak jsem se ptal Lajoše, překvapil vás ten soupeř něčím, jeho taktikou, nebo právě, že vůbec ne? Taktikou nie, skôr tou tvrdosťou. Nečakal som, že prežije 2 také ťažké knockdowny a to, že nebol ukončený tou tvrdosťou. Akože vedeli sme, že je tvrdý, ale že znesie rany od takéhoto koňa, tak to som nečakal určite. A videli ste, že ten zápas bol veľmi opatrný, ale bola to aj naša vlastne taktika. Nepotrebovali sme sa nejako hrnúť do nejakých šialených prestrelek, pretože sme vedeli, že bude mať trošku agresívnejší wrestling, ako sme boli zvyknutí, ktorých sme mali súperov, ale vedeli sme, že v tých jednotkách má takú tvrdosť, že ak ho trafí, tak bude to môcť rozbaliť. Lajoš, ako vravel, snažil sa počúvať a aj počúval ten roh a vždycky tú poslednú minútu, kedy už nehrozí tak ten takedown, alebo ak by aj hrozil, tak už veľa vecí sa tam nevie udiať v tej minúte, tak som ho stále vypúšťal do dlhších kombinácií, aby bol aktívnejší a presne to aj robil. Takže som veľmi spokojný. Moje dojmy, zatiaľ som ešte stále také neutrálne a ani sám nechápem, že prečo, ešte nechápem, že čo sme vlastne dokázali, ale ono to niekedy znie ako klišé, lebo keď počujete veľa športovcov, to presne rozpráva to isté, ale naozaj to tak je, že som šťastný, ale myslím si, že keď precitnem, tak až vtedy si vlastne uvedomím, že už sme vlastne veľmi blízko, ak nie už top 15 na svete. Mám tady dalšího trenéra, je to trenér stand-upu? Stand-upu. Můžeš nám říct, jak ty si viděl ten zápas? Tak všetko išlo podľa plánov, všetko ako sme v podstate trénovali, super sme mali extrémne nasledovaného, vedeli sme čo čakať, takže v podstate nič ma neprekvapil. Čo ma trošku zaskočilo, videl som veľa jeho zápasov, zápasil s tými top, čakal som, že bude trošku viac tlačiť, ale toto ukázalo presne tú Lajošovú tvrdosť, že pocítil to a hneď si dával pozor, takže vieme, kam patrí a som veľmi rád. Takže jak by si ty shrnul ten zápas? Ste spokojení? Šlo presne tak, ako to mělo byť? Sme veľmi spokojní, išlo to naozaj úžasne, všetko podľa plánov, boli tam 2 ťažké knockdowny, bolo to úžasné a hlavne máme 6. výhru v rade po sebe, takže je to niečo, čo sa nám nesnívalo a ideme ďalej, dnešným dňom začína to Mám tady posledního kouče, wrestlingový kouč. Jak ty si viděl zápas a jak si spokojený? Ja si myslím, veľmi som spokojný. Videli ste sami, tá sopka hneď v prvom kole bola aktívna a potom postupne vybuchla a spálila všetko.
od nás zluzili všechno. Kongratulace a uvidíme se na dalším UFC. Ďakujem. Zajímá tě za kulisy UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa. Can you talk about your win tonight? Yeah. Yeah. Že čo si myslím? This win for me was really important because he's really tough guy. He fighting with the best, and I am really happy that I win this fight. Is this the best you felt in your career? Yeah, sure. How tight was that knee bar on you? It's not really tight because I make a good move in there, and I feel that I am že udenkám odtiaľ. I escape from this submission. Was you surprised he didn't go down, like you didn't finish the fight from all those shots you was giving him? Že Like, was he surprised he didn't get to finish? I want to finish, but he was really tough. I feel in the first round when I punch him, he goes down. I feel finish, but he's tough. And third round, same. I feel my knee, and he has a problem really, and I want to finish, but he's tough. Yeah. Would you want a top 15 opponent next? I don't know. It doesn't matter for me. I want to some guy from top 15. This is important for me, and who I don't know. How soon would you like to get back into the octagon? I hope soon. I don't have injuries. I go for the vacation for the 5 days because prepare was really hard, and I need some days relax. And I go back to the gym, and I will be ready for the next fight soon. Yeah. Thank you. Congrats. Thank you so much.